Chcela som si vytvoriť takú zelenú ukľudňujúcu krajinku, abstraktno-expresívnu a teraz vám tu ukážem postup, ako som to docielila. Čiže toto môžete vidieť finálnu verziu. No a teraz bude vlastne celý začiatok toho, ako som to urobila. Predkreslila som si ceruzkou zhruba, kde budú stromy a kriačky. Zobrala som montážnu penu pištolovú. Vôbec mi to zo začiatku nešlo, lebo najprv som chcela také tenšie linie, dávala mi hrubšie linie. Dosť ma to tak rozčulovalo. Ale nakoniec to celkom išlo. Možno vzniknú aj nejaké zaujímavé náhody, čo aj vznikli. No a nešlo mi to tak, jak by som chcela. Asi tým, že už bola trošku taká, že záschla. No ale tak vytvorila som, čo sa dalo. Pre sololid je to lepšie, lebo tá montážna pena je ľahšia. Tým pádom sa mi neohýba ten sololid, ako predtým, keď som to robila s takou zmesou, ktorú som kupovala v stavebníctve. A nanášala na ten sololid a to bolo dosť také ťažké a nakoniec mi to aj tak odpadlo a tá pena drží perfektne. Takže som zvolila túto penu a snažila som sa vytvoriť takú 3D krajinku. No, zobrala som si žltú farbu. No, začala som maľovať pozadie, ako môžete vidieť. Možno by bola lepšia alternatíva najprv natrieť ten sololid nejakou farbou a potom použiť ten sprej, tú montážnu penu. Ale tak zvolila som tento spôsob. A uvidíte, ako to dopadne. No, takže natieram. Potom som zobrala bielu farbu, trošku slniečka takého zimného, ako keby zubatého. Začala vytvárať, poťahovať tie lúče do strán. Takže taká hrubá maľba, rýchla. Potom som zobrala čiernu farbu, začala som maľovať stromy. Zvýrazňovala som každý jeden čiernou farbou. Potom začnem zvýrazňovať aj tie spodné kriačky čiernou farbou. Čiže stále to natieram s tou čiernou farbou. Ako môžete vidieť, je to veľmi taká rýchla maľba. Žiadne detálne vykresľovanie. Chcela som skôr tak oživiť interiér takou zelenou, príjemnou krajinkou, relaxačnou a dobrou na oči. No a tu už natieram aj zelenou. No a v podstate to je koniec.